Predvečer 1. mája už odpradávna na Slovensku stavali mládenci dievčatám do dvora máje. Dnes je to už len výnimočne na dedinách a väčšinou sa stavia jeden centrálny máj v obci. V Žarnovici sa tak rozhodli už piatok. Už od rána bol máj zložený a my sme ešte ako za oddelenie kultúry a mládeže a športu ozdobovali tú kruhovú časť a potom od 16. hodiny sa začalo zdobiť prvosienko vlastne z centra voľného času a taktiež prameňač skupinou umeleckou Prameň a priamo zdobili vlastne máj. Dobrovoľný hasičský zbor, tí nám vlastne pomáhali dvíhať máj za... Ako im to išlo, tak im to išlo a nakoniec to všetko dobre dopadlo. Ale som im teda vďačná, že ostatní pomohli, lebo ono sa to možno zdá, že je to holý strom, ale v určitej tej časti naberie takú váhu, že naozaj je potrebné hlavne opatrnosť, takže to zvládli na výbornú. Vedúca kultúry naražala na to, že dobrovoľným hasičom museli prispomôcť aj prizerajúci sa chlapi, lebo pravdepodobne podcenili váhu mája, ale nakoniec spoločnými silami ho postavili. Od viceprimátorky si potom vyslúžili flaštičku. No a nasledoval kultúrny program. V programe vystúpili aj Centrum voľného času s prvosienkou, s mažoretkami, nadaní žiaci z základnej umeleckej školy taktiež a tak určite aj spevácka skupina Prame, za čo im ďakujeme. Asi najviac nadšené boli malé mažoretky z Centra voľného času, ktoré sa po prvý raz mohli predstaviť verejnosti. Trvalo to dlho, keď sme sa to naučili, ale... Našu choreografiu sme sa učili, iba 2 týždne sme na to mali čas. Krútili sme batónmi a vyhadzovali sme, robili sme všeličo, čo sme mali. Bolo to super, mažoretky ma bavia. Chcela som skúsiť niečo nové, a aby som aspoň mala nejaký krúžok a mala minúť svoj voľný čas. Kde? No, ideme ešte na plochu dráhu a prihlásila som sa tam preto, lebo chcela som skúsiť tiež niečo nové a proste ma to baví. Na druhý deň v sobotu stavali mája v susednej obci Hodruša Hámre. Prvý máj našej obci vlastne už má 103 ročnú tradíciu. Začal v roku 1919 a prerušený bol len cez druhú svetovú vojnu v 1939 roku a samozrejme vlastne bol prerušený aj počas covidového obdobia. Už od obeda v športovom areáli vyhrávala Hodrušanka a o 14. pred obecným úradom aj s prispením súboru Úsmev dobrovoľní hasiči postavili máj. Po dohode s pána Horárom sme boli zjať mája smečka v zápolenke, mal 12 metrov. Po vystúpení, vlastne po ozdobení mája sa začalo so samostatným stávaním. Stávanie však chlapi mocní, nemali s tým problém. Máj sa dal, osadil sa na miesto, zaklinoval sa a vlastne tým to zhaslo. A nasledoval skoro 1,5 hodinový program na športovom dome. Vystupovali tam všetky zložky alebo všetky súbory, ktoré sú v našej obci a ktoré vlastne mohli účinkovať. Sú to napríklad spevácky súbor Senior z Dolných Hámrov, spevácky súbor Hodrušanka z Banskej Hodruše, dychová hudba Hodrušianka, deti z materskej školy a takisto základnej školy a nesmiel chýbať ako vždy detský súbor Úsmev. A práve súbor Úsmev býva vždy najväčším prispievateľom pri takýchto akciách. Aj do prvomájového programu prispeli hneď niekoľkými pásmami. Tak prispeli sme hlavne s tradičným májovým číslom, s vynášaním moreny, potom sme mali jánske spevy a chceli sme to aj niečím zvláštnym oživiť, tak to bolo také moderné číslo s názvom Jeruzalema. No a ešte k tomu klasické také detské lúčne hry. Samozrejme nechýbali párky a guláš od dobrovoľných hasičov a večer ešte zábava so skupinou Jevel. No a od nás tradične sa dozviete viac o týchto prvomájových akciách z rubriky Nekomentované už o 2 týždne.